Vždycky to niekto dosere. Buď ja, alebo ty, alebo oni. Dobre, 3, 2, 1. Dobrý deň, volám sa Juraj Petrek a som majiteľom Detail Masters. Mojou úlohou je riadenie spoločnosti a strategické rozhodovanie. Moje meno je Martin Jankula a mám na starosti administratívu a účtovníctvo. Moje meno je Matej Škorvánek a mám na starosti riadenie prevádzky a logistiku. Moje meno je Lukáš Beca a vo firme Detail Masters sa primárne venujem podporu predaja a získavaniu nových zákazníkov. Víziou je umývať autá a našim poslaním je ich umývať dobre. Tak. Naším poslaním je poskytnúť zákazníkom špičkové detailingové služby a našou víziou je stať sa lídrom na miestnom trhu. Zhoda. Večer idem na randičko. Obsral mi tak auto. Je hejlan asfúr. Wow, čo idem robiť teraz? A few moments later. Auto! Dobrý deň. Ja som si kúpil takého Peugeota a vlastne stala mi sa taká nehoda. Potreboval by som ho mať do zajtra hotové. Všimol som si na vašej stránke, že ponúkate takéto služby. Vedelo by to byť do zajtra prosím vás hotové? Jasné, Umieme? Samozrejme nie je problém. Môžeme použiť aj interiérové a exteriérové čistenie. Do zajtra by to bolo všetko hotové. Ale ja mám taký menší problém. Ja sa neviem ako dostať do Žiliny. Tak nejaká takú službu máte? S tým by nebol Tak čo, problém. umieme teda? S tým by nebol problém. Môžeme použiť našu širokú škálu náhradných vozidel. Tak sa pozrieme na to teda. Fresh out the house, got the beat on suicide as I ride up and down Martin Luther King Drive. Standing tall, looking down on the bloody boy, snitching all day. I look around on the... Takže toto je náš výber vozidel, máme tu dve SUVčka a máme tu dve bežné auta. No viete, je to taký menší problém. Vyplatka príde už nejaké 2 dní. Nebola by nejaká vlastnejšia alternatíva? Ja vám môžem umyť aj jedno z týchto aut. Umyť áno, ale ako by som sa mal dostať do tej Žiliny, no viete, že nejakú inú Máme aj Možno pre vás niečo mám. vlastnejšie niečo, no. Pozrite sa na toho táto čo. ekonomicky najšetrnejšia ponuka. Toto ma odvedie ako nič. Ja si myslím, že môže byť, toto by sme sa vedeli dohodnúť teda. Počkajte. You want me to die out here? Meanwhile,
zdravím. A kde mám to autíčko, prosím vás? Čo Ty môže pána, byť? toto ja to autíčko, vy ste ho akože parádne spravili. Joj, nádhera. Tak, je tam všetko na komplet, interiér, exteriér Kokos. a vyleštené. A pre faktúrku dovnútra. Nádhera, to randičko dneska bude topkové, chlapci. Ďakujem Verím. veľmi pekne. Dobre. Dobrý. Zdravíšku. Kolegovia nám poslali zaplatiť tunak za Jasné, čistenie jasné. auta a podobne. Vy ste mali ten interiér a exteriér však. Áno, Tak áno. spolu to bude 120 € vás poprosíme. Máte nejakú tú iSix zľavu? No samozrejme, ukážte ISIC. Nech sa páči. No tak sa vieme dohodnúť na stovečku s touto zľavičkou brutálnou študentskou. Sekundičku, hneď vám pridám. To by malo byť 1, 2, 3, 4. Tu máte. Stačí. Nech sa páči, tu je faktúrka. Ďakujem veľmi pekne. Užívajte. Majte sa. Dovidenia. Dovidenia. شكرا حبيبي. Ty vyzeráš úplne normálne, ale prečo si dali ananas na pizzu? Že ananás je na pizzi úplne super. Čiže úplne asi preplo, ne? Prečo, nevyskúšal si to niekedy? Akože jedol som to raz a... No neviem, no. Podľa mňa si iba nejedol ten správny Havaj, vieš? A my chceš povedať, tu v Novej Bystrici je najlepšia Havaj pizza, hej? To je úplne najlepšie. Zvoním ti mobil. Díky. Počúvam. Takže vlastne vy chcete zmeniť farbu, hej? Úplne. Auta. Jasné, nie je problém. Pošlite mi adresu na toto telefónne číslo a do hodinky by sme sa tam zastavili pre... Môže byť? Dobre, ďakujem. Tak sa vidíme, majte sa. Zdravíčku, už sme za chvíľočku pred vašim vchodom, mohli by ste zísť dole k autu. Áno, dobre, ďakujeme. Počutia. Keď sme sa rozprávali o tom aute, tak chcela by som ho na striebornosť s čiernymi kolesami. Dalo by sa? Určite, bez problémov. Okay. Tak poprosím kľúče. Ďakujem, páči sa tu na tie kľúčiky, máš náhradného autíčka. Ďakujem. Vozidlo bude hotové tak o 2 dní, tak potom sa vám ozveme. Ďakujem. Haló, počujeme sa. No, tak autičko už je hotové, vezieme vám ho za takých 15 minút sme u vás. Môže byť? Áno, dobre, majte sa. No čo, páči sa vám? Ale chalani, super práca, naozaj si veľmi spokojná. To som naozaj nečakala, je to úplne podľa mojich predstav. Tak to radi počujeme teda. Nech sa páči. Ďakujeme.
som teda spokojná, ak viete čokoľvek potrebujete, môžete to napísať. Ďakujem. Dovidenia. Majte sa. Počkaj, daj ešte raz. Dám sa úplne sem, nech vidíte. A to ešte nie je grill, nie? Nie. Nevolaj. Volám ti. Ja neviem. Čo sa ti volá? Volám sa Matej Škorvánek a mám na starosti dennú. A hovor niečo. A naším poslaním je ich umývať dobre. Tak. Našim poslaním je dávať zákazníkom špičkavé do prsíc. Môžeš. Už je celkom zima a už by sme to mohli rýchlo ukončiť, jo, vie.